Viděli jste. Dokázal si mi, že ma miluješ. Milujem ťa. Láska moja jediná. Nedovolím, aby sa vám stalo niečo zlé. Chcem sa o teba starať. Nič také som doteraz necítil. Porozprávame sa, dobre? Zastavím sa skoro ráno. Juan David. Nie som Juan David. Som Samuel Caballero. Tvoj manžel. Mrzí ma to, ale Rusiária teraz na vás nemá čas, señor Reyes. To vážne? Ešte včera so mnou chcela urgentne hovoriť. Sama mi to povedala. Nemôžem uveriť, že ma prinútila ísť až sem, len aby mohla poslať svojho poskoka, nech mi to dáva rozumy. Rosária má momentálne veľmi vzácnu návštevu. Lenže môj čas je rovnako vzácny. Ide o jej manžela. A práve teraz je u nej v izbe. A majú si toho veľa čo povedať. To je neskutočné. Ako sa opovažuješ prísť bez ohlásenia, ako nejaký duch? Nemôžem za to, že si nepochopila signály, ktoré som ti posielal. Svoje signály si strč vieš kam. Vieš, že neznášam prekvapenia. A ja neznášam tvoj drzý prístup. Ha? Správaj sa ku mne slušne. Rozumela si? Okrem toho, neschvaľujem tvoj výber šiat. Je to absolútne nevhodné. Mala si si dať ten náhrdelník na výnimočné príležitosti, nie? Ty si hlupák. Ako som to mala vedieť, keď sa neobťažuješ ani zavolať? Keďže sme sa mesiace nevideli, je to skutočne výnimočná príležitosť, nie? O čo sa snažíš, Samuel? Vieš, cesta bola náročná a dom, ktorý som si prenajal, sa mi nepáči. Zamestnanci sa ho práve snažia trochu upraviť. Dobre. Výborne. Môžeš si tu pokojne odpočinúť. Tento obraz je výnimočný. Nádherná krajina. Je to pravé umenie. Áno. Prosím vás, urobte ešte o niečo viac fotiek, dobre? Ďakujem. Bol to dar od nášho suseda a priateľa Demetria Churada. Žije tu a má taký vkus? Neuveriteľné. Obraz je dokonalý. Ako stvorený ďakujem, pre náš časopis. Ďakujem. Iste, že? Ďakujem. A mohli by sme si odfotiť aj iné priestory domu? Samozrejme. Ďakujeme. Sara, myslíš si, že tvoja dcéra už odišla? Bolo by celkom vhodné, keby sa odfotila aj ona. Ja si to nemyslím, mama. Musí ísť do školy a už dávno mala vyraziť. Daj mi chvíľu, Clarita. Samozrejme. Ponúkni im kávu. Ja privediem vnučku. Dievčatko, moja krásna vnučka. Miláčik, ako sa cítiš? Lepšie. Mrzí ma to, poklad. Ale vieš, som rada, že sa cítiš lepšie. Pretože potrebujem, aby sme sa odfotili pri tom nádhernom obraze, ktorý nám daroval Demetrio. A na čo? Sú to fotky pre prestížny časopis o dizajne. Patrí mojej kamarátke Clarite. Prepáč, stará mama, ale nestíham a nemám náladu sa fotiť. Ach, moja, ja viem, ako sa cítiš. Je to ťažké. Ale musíš sa pomaly pohnúť ďalej. Snažiť sa zabudnúť na tie čierne chvíle, do ktorých ťa dostal ten na nič hodník. Je mŕtvy, stará mama. Nechaj ho už na pokoji, prosím.
Camilo bol úžasný človek, najlepší, akého som kedy v živote stretla. Poď sem, slečinka. Toto už nikdy nehovor. A ďakuj Bohu, že ťa toho nebezpečného mafiána zbavila. Nie je mafián, skôr tvoj kamoš Demetrio. Počúvaj, Gabi! Demetrio je výnimočný človek, zaslúži si úctu a obdiv. Tak obdiv? Jediné, čo k nemu cítim, je odpor, stará mama. K vrahovi nič iné cítiť nemôžem a kým budeš na jeho strane, tak ani k tebe. Čo si myslíš, že robíš? Veď vidíš, vyberám si oblečenie. Ale ty sa neoblečieš. Práve naopak. Neopováž sa, Samuel Caballero. Čo sa nemám opovážiť, Rosaria Montesová? Si moja žena. Kým sme manželia, budeš si plniť svoje povinnosti, jasné? Nie, nemôžeš ma k tomu prinútiť. Nie. Nebudem ťa k ničomu nútiť. Urobíš pre mňa všetko, čo chcem a dobrovoľne. Jasné? Som tvoj manžel, ktorého budeš rešpektovať. Uvítaš ho, ako sa patrí. Ako manželka. Jasné? Keby ste vedeli, ako ma bolí, keď vidím, aká je Gabi zdrvená. Viete, myslela som si, že prejde pár dní a bude jej lepšie. Ale zdá sa mi, že sa to stále zhoršuje. Nemyslíš si, že možno potrebuje odbornú pomoc? Nie, nie. Tak ďaleko to ešte nezašlo, ale je veľmi traumatizovaná. Zúfalá. Pravdu povediac, nikdy by som nepredpokladal, že Gabi mala s tým chlapcom až takýto hlboký vzťah. Popravde, ja som si myslel, že sú len kamaráti, ale vidím, že nie. Očividne medzi nimi bolo niečo viac. Chorá, veľmi škodlivá láska, ktorú si nikdy nemala dovoliť, Sarita. Naozaj nerozumiem, ako si mohla prijať toho chlapa do svojho domu. Teraz som si už úplne istý, že ten útok na haciendu bol kvôli Kamilovi a nakoniec ho aj zabili. Presne takto pracujú mafiánske skupiny. Je to desivé. Dobre, to už stačí. Dosť, už nešpekulujte. Všetci robíme chyby, jasné? A on bol dobrý chlapec. Chcel sa len zaradiť a chrániť svoju rodinu. Ty ho obraňuješ? Áno, mama, obraňujem ho. Ten chlapec veľa trpel. Ale napriek všetkej jeho snahe ho zabili. A to bolí. Celé to veľmi bolí, je to hrozné. Nechápem, prečo sa to stalo. Aj nás to trápi, Sarita. Nemyslí si, že sme necitliví. Ale pozri sa, čo ten chlapec spôsobil Gabi. A myslím, že ju z toho musíme nejako dostať. Presne. Je našou povinnosťou pomôcť Gabi. Ale pozrime sa, čo som tu našiel. Takže nakoniec bude... Za našu prácu aj odmena, čo? Ahoj. Keď je reč o Kamilovi, prečo sa nepostaráme o jeho rodinu? Vieš, kde bývajú? Ako sa majú? Áno, teraz bývajú u Oskara, ale... Ale čo, Sarita? Hovorila som s Chimenou a chudáci ešte stále majú problémy s tou šialenou Rominou. A myslíš, že to celé môže ohroziť deti? Samozrejme, kým bude... Tá žena žiť tak blízko pri nich, nie je to tam bezpečné vôbec pre nikoho. Tak ich musíme chrániť, to je jasné. Rád by som niečo navrhol. Do toho, Demetrio? Tvoje nápady sú vždy vítané. Myslím, že by sa o tie deti mohla postarať Gabriela. Kto iný poskytne tým nevinným stvoreniam bezpečný domov? Takže tak, to povedal ten slizký Gunter. Rosaria vraj nemá čas, pretože je u nej jej manžel. Je to pravda? Tvoj otec je tu? Nie, nie.
Ja neviem, Juan David. Práve som sa zobudila a ešte som nevyšla z postele. Prečo si sa s ňou mal stretnúť tak skoro ráno? Hm? Včera v noci mi volala, že sa kvôli tomu škandálu s Kamilom veľmi bojí. Že ťa ohrozím. Tak som jej sľúbil, že sa s ňou dnes ráno porozprávam a vysvetlím jej, že si v bezpečí. Nechápem, prečo sa mama stará do našich životov. Ale ak je pravda, že prišiel otec, už na to nebude mať čas. Dobre, idem k vám. Konečne mám príležitosť zoznámiť sa s ním. Láska moja, neponáľaj sa tak. Nie je to vhodná chvíľa. A nechcem, aby to dopadlo zle. Počuj, ozvem sa ti, keď sa dozviem viac. Posielam pusu. Ďalej! Prišiel tvoj otec Muriel. Takže je to pravda. Predpokladám, že Juan David ti to už oznámil. Áno. V tejto chvíli sa rozpráva s Rosáriou u nej v izbe. Hlavne sa ich nesnaž vyrušiť, prosím ťa. Fajn, nemusíš sa báť. Nie som taká nevychovaná. Ak je tu, nech ma zavolá, alebo nech príde on. Nie, ja s tým nesúhlasím. Sibyla aj Gaston sa už v našom dome zabývali. Nie je čo riešiť. Chimena, prosím ťa. Gabriela, pochop to. Už sú u nás niekoľko dní. Nie je žiadny dôvod ich presúvať. Po tom všetkom, čo zažili, to pre nich bude len zbytočne ďalší stres. Súhlasila by som s tým, keby aspoň u vás boli naozaj v bezpečí. Ale čo tá vaša nebezpečná suseda? Ako sa to volá? Robina Klementeová? Ale to je už vyriešené. Všetko je v poriadku. No, prepáč, že to vyťahujem, ale vieme, že tá žena sa stále pohybuje v okolí. Ty sama si mi povedala, že ju Kosme stretol v lese. Je nebezpečná pre všetkých. Áno, Sarita. Áno. Polícia sa o to postará. Dobre? Bezpečnostné zložky to zvládnu. Koniec debaty. A čo zmôže polícia proti jednej vyšinutej ženskej, ktorá si nechce dať povedať? Na mňa strieľala. Do Chimeny hádzala kamene a skoro ju zabila. Len pán Boh vie, čoho je tá beštia ešte schopná. Mrzí ma to naozaj, ale tie nevinné deti ste predsa nezachránili z pekla, aby ste ich priviedli do ďalšieho. Tak nech prídu k nám. U nás doma budú v bezpečí, však Quintina. Ha? Dobre, z časti máš síce pravdu, ale bola by to záťaž a okrem toho myslíme na to, že sú tam kouboji, kopa chlapov. Asi byla je mladá žena. Museli by ste ju neustále strážiť. A potom, čo sa stalo Norme, som z toho trochu nervózna. Nie, to sa nezopakuje. Ten človek je už ďaleko. Nie, kým sa Norma a Juan nevrátia naspäť domov. Ani ty. Ani tvoji bratia. Ani Quintina. Ani žiadny zamestnanec vášho domu si nevezme na starosť ochranu tých detí. Iba ja som bezpečná voľba. Nie. Prepáč mi, mama, ale ja Gastona nikam nepustím. V hlavných úlohách v slovenskom znení Martin Mňahončák, Lucia Hurajová, Juraj Kemka, Lenka Košická, Judita Bilá, Barbara Kelíšková, Matúš Krátky, Dominika Žiaranová a ďalší. Skrytá vášeň, príbeh pokračuje. Gabriela, prosím ťa, skús to pochopiť. Sibyla a Gaston musia byť spolu. Nemôžeme ich rozdeliť. Oskar,
Chimena, urobme to takto. Nechajme Sibylu, nech sa rozhodne. U mňa doma budú v absolútnom bezpečí. Ja sama sa postarám, aby im nič nechýbalo. Okrem toho viem strieľať. Nepochybujem. Čo si jej povedal? Že je pekná? Áno, señora. A prečo trepeš také hlúposti? Zbláznil si sa? Ha? Ako môžeš tú mizernú soplaňu chváliť? Na čo? Je pekná. A jej brat je veľmi malý. A dosť, už prestaň toľko blúzniť. Sú to Oscarove deti? Nie, Chimena povedala, že to nie sú ockové deti. Ako môžeš veriť žene, ktorá celý život klame? Jej život je lož. Nechaj si tie výmysly. Romina, sú to iba deti, ktoré zachránili z dediny v horách. To je celé. Takže teraz budú všade hľadať siroty a robiť si z nich zbierku? Alebo si z nich urobia lacnú pracovnú silu, čo? Odkiaľ berieš takéto blúdy? Rejesovci to nerobia. Ale jasné, že robia. Ako všetci boháči, ktorí len zneužívajú ľudí bez peňazí. Už chápeš, čo je tvoj otec zač? Ha? Prečo chceš tomu dieťaťu otráviť myseľ? Nestaraj sa. A ty? Už v tom dome nemáš čo hľadať. Zistil si, čo som chcela. Dosť. Iste, señora. Nechápem to. Nechápem. Nestačí, že si priviedol naspäť tú chuderu, ale musel pridať ešte aj pár deciek. O bože môj, porad mi, čo mám robiť? Čo mám robiť, aby som konečne získala miesto po boku Oscara Reyesa, ktoré mi právom patrí, ha? K akému bohu sa modlíš? Sklapni! Nie, prosím, nie. Prosím vás, neberte mi môjho bračeka. Nikdy v živote sme neboli oddelení. Počkaj, moja, my vás nechceme rozdeliť, chceme vás len ochrániť. Lebo pravdou je, že toto nie je veľmi bezpečná oblasť. A my vám obom chceme iba pomôcť. Chimena? S nami ste v bezpečí. Berta mi pomôže postarať sa o vás a ja vás budem strážiť vodne v noci. Berta? Berta? Berta neustráži ani samú seba. Veď vieš, čo sa stalo? Pozri, Sibyla. Dona Gabriela si praje len vašu bezpečnosť. Aby si k nej na chvíľu odišla. Iba na čas, nie navždy. Ale je to len tvoje rozhodnutie. Nikoho iného. Tak? Nie. Nie, ja to nechcem. Nechcem ísť preč od bračka a ani od vás. Zostanem tu. Sibyla, nešlo by o vaše rozdelenie. Je to len dočasné. Budete žiť aj u mňa a zároveň aj tu. Mala by si sa vyjadriť jasnejšie, lebo asi si nerozumieme. Takže. Pôjdeš bývať ku mne a každý deň môžeš byť s Oskarom, s Chimenou a s bračekom, koľko budeš chcieť. Počkaj, mama, nevymýšľaj si. Navrhla si, nech rozhodne Sibyla a ona sa rozhodla, takže nerozumiem ti. Chimena, jednoducho sa snažím nájsť šalamúnske riešenie, správne riešenie. Ale dobre, dobre, v poriadku, nebudem sa s vami hádať do krvi. Nakoniec ide mi len o tie deti. Počkaj, počkaj, ani ja tomu nerozumiem. Vysvetli mi to znova, prosím, lebo nič šalamúnske na tom nevidím. Opakujem. Ide mi len o tie deti. Toto nám ide všetkým. Ale my sme ich priviedli. Je našou zodpovednosťou sa o nich postarať, nie? Nemala by som to srdce rozdeliť Sibylu a jej brata. Takže znova. Jediné, čo chceme, je ich bezpečnosť. Dobré. To chceme my všetci. Chápem to tak, že mama chce povedať, že je to len dočasné a ja som to Kamilovi dlžná. Sľúbila som to Gabi. Prosím vás, povedala som Gabi, že pre vaše šťastie urobím všetko. Bolo by to len dočasné, Chimena. Nemusíš sa ničoho báť, Sibyla. Ale už stačilo. Mám jeden skvelý nápad. Usporiadame si oslavu. Nie, nie, nie. Je to príliš skoro, veď práve prišli. Nemuselo by im to urobiť dobre na nervy. Nemyslím si, že je to dobrý nápad. No tak poklad.
Miláčik môj, Sibila si predsa len nedávno zažila hotové peklo. Mm. Niečo príšerné. Je veľmi smutná a musí sa odreagovať. A keď pôjde ku mne, spozná to tam, bude robiť veľa vecí. Podstatné je, aby si vedela, že môžeš počítať s Oskarom, s Chimenou, so mnou, s Osarou, s Gabi, s celou našou rodinou. Sibila, ty už do našej rodiny patríš. Señorita Muriel? Ďalej. Najete sa s rodičmi? Nie, Blankita, nemám chuť. Chcem len kávu, prosím ťa. Prečo? Vaši rodičia sa chcú najesť s vami. Predovšetkým si to praje váš otec. Som veľmi rád, že si sa na to špeciálne pripravila. Myslíš, Gunther? Nemám na sebe nič zvláštne. No, myslel som tým skôr tvoje správanie. Snaž sa tvojho otca trochu potešiť, Muriel. Neodporuj mu. Získaj si jeho dobrú vôľu. Nemusíš mi hovoriť, čo mám robiť. Je to môj otec a ja ho dobre poznám. Dobre. Len sa snažím udržiavať vrelé rodinné vzťahy. Hm? Dobré ráno. Nie, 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 nechoď bližšie. Chcem si ťa prezrieť od hlavy po pety. Vyzeráš úžasne. Tak, je vidno, že sa o seba staráš, cvičíš a dávaš si pozor na stravu. Aj ty vyzeráš dobré, ocko. Ďakujem ti, cérenka. Stále si fešák. Gunther, pohár vody, prosím. Pane. A chcem, aby si potom šiel skontrolovať robotníkov v mojom dome, áno? Veľmi rád. Sadni si, Zlatko, sadni. Sadni si, Rosária. Potrebujete ešte niečo, senior? Nie, Gunther, ďakujem. S dovolením. A ty tu s nami nezostaneš, otko? Kto ťa učil šoférovať, mladý muž? Dominga! Doňa Gabriela, dobrý deň. Poď, Dominga. Ako rada vás vidím. Malý Erik, Leon. Dominga, vitaj, Sibila. Don Oscar. Takže, chcem ti predstaviť túto krásnu mladú slečnu, ktorá bude odteraz hosťom v našom dome. Teší ma, som Dominga, vitaj u nás. Volá sa Sibila a môžeš ju pokojne brať ako nového člena našej rodiny. Samozrejme. A prosím ťa, priprav jej izbu hneď vedľa mojej, dobre? Senora, veľmi rada. Erik, podaj mi ten kufor. Tu budeš vo väčšom bezpečí. Bude sa ti tu páčiť. Senora vyzerá ako dobrý človek. Veľmi dobrý človek, úžasný. Občas trošičku mrzutá, ale nič viac. Poďme dnu. Nech sa páči, ja ti odnesiem kufor a pripravím izbu. Dominga? Áno? Dávaj na Sibilu dobrý pozor, prosím. Samozrejme, že dám, Erik. Trochu sa o ňu bojíme a nechceme, aby sa jej niečo stalo. V tomto dome sa jej nič zle nestane, sľubujem. Áno, ja viem. Ale aj tak, keby sa čokoľvek dialo, aj keby to bola maličkosť, zavolaj mi. Kedykoľvek. Neboj sa, Zlatko. Pamätáš, ako si ma volal? Áno. Silná, super. Dominga. To je. Miláčik, myslíš, že by som mohol spokojne žiť na mieste, kde máš priamo pod nohami bar pre Boha? Ale byt je izolovaný a nepočuť tu žiadny hluk. Budeš tu mať pokoj. Nie, nie, dievčatko. Mne toto tu nestačí. Ja, pravdu povediac, veľmi ma prekvapuje, že vy dve ste sa s týmto miestom uspokojili, naozaj. Pre mňa je dokonalé. Všetko tu mám pod kontrolou, nemusím nikam chodiť. Je to veľmi pohodlné. A Muriel si tu zvykla bez problémov. No dobre, podľa toho, ako sa veci vyvinú, pôjdete čoskoro so mnou. Chcem vás mať obidve pri sebe.
Ty sa snáď plánuješ usadiť v San Marcose? Len kým vás konečne nejako nepresvedčím, že sa musíme vrátiť domov. Tento vidiek nie je pre nás. Nie. My sme doma vo veľkomeste. V bohatstve. My tam patríme. Ja som doma tu. Vážne? Áno, pochádzam odtiaľto. Vieš čo, miláčik? Toto miesto ti nerobí dobre. Vyzeráš nespokojná, zatrpknutá. A ty žiariš ako slniečko. Prázdniny ti očividne veľmi prospeli. Takže si užite čas, ktorý vám zostáva, pretože tieto prázdniny sa vám veľmi rýchlo skončia. Demetrio, chcem... Áno. A Gabriela, prepáč. Vždy ma nachytáš takto, prepáč. Chcela som ti len oznámiť výbornú správu. Ale čo? A o čo ide? Ten chlapec zostal bývať u Chimeny, ale mladá dáma prišla. So mnou chcem ti ju predstaviť. To je úžasné. Presvedčila si ju Gabriela. To je úžasné. Áno. Je to veľmi milá mladá dáma. Je príjemná a vychovaná. Poď, predstavím ti ju. Nechcem byť neslušný. Čo je na tom neslušné? No, radšej nech príde sama, nie? Nech si tu zvykne, spozná trochu dom. Ako chceš. Áno, len si spomeň, čo nedávno prežila. Má za sebou útok mafiánov. Čo ak ma tu zbadá a zľakne sa? Máš úplnú pravdu. Nech si odpočinie. Zoznámite sa vo vhodnejšej chvíli. S radosťou, rád ju spoznám. Dovolíš mi maličkosť? Jasné. Tak, zapni si gombík. Inak môžeš hrozne prechladnúť a ja by som si to vyčítala. Stal sa z teba môj tieň? Hm? Vypadni, nezízaj na mňa. Chod sa učiť. Čo s tým chceš robiť, mama? Nestaraj sa. Tá bosorka má pravdu. Nemôžem nechať tú zbraň len tak všetkým na očiach. Nepočul si? Padaj preč a rob niečo! Gabi, musíš vedieť, že si to najkrajšie, čo ma v živote stretlo. Ďakujem za všetko, Gabi. Ľúbim ťa, veľmi. Musíme odtiaľto vypadnúť. Neodídem bez neho, Leon. Ja ho neopustím. Moja, nie je ti dobre však. Nespala si? Nie, mami. Neviem na ňo prestať myslieť. A každú noc sa mi o ňom sníva. Nikdy to neprestane bolieť. Áno, áno, prejde to, Zlatko. Neboj sa. Ono to prejde. Chce to čas, áno. Láme mi srdce, keď ťa takto vidím, miláčik. Čo keby sme... Ja neviem. Čo keby sme skúsili myslieť na niečo iné? Myslím, že by to mohlo pomôcť. Možno ti bude lepšie. Možno by sme... Mohli by sme ísť navštíviť tie deti, o ktoré sa Kamilo tak staral. Áno, keď ti bude lepšie. Áno, máš pravdu. Vlastne by tu mali byť s nami, ale viem, že...
u tety Chimeny a strika Oskara sú v bezpečí. Áno. Vlastne je to trochu inak, pretože... No, lebo možno u Chimeny nie sú úplne v bezpečí. Počkaj, akože nie sú v bezpečí? O čom to hovoríš, mami? Veď vy ešte, tá Chimena má stále problémy s tou šialenou Rominou a tá žije blízko, tak sme ich chceli chrániť. Tak čo s nimi urobíte? Malý chlapec ostal bývať u Chimeny a Sibyla odišla k starej mami. Demetrio tam stále býva? Áno, ale neboj sa, on ich ochráni, Gabi. Nemôžem uveriť vlastným ušiam. Ako ste mohli Sibylu presťahovať, keď tam stále je ten úchylák? Miláčik, upokoj sa, len pokoj. Nič sa nestane, upokoj sa. Prepáč, musíš mi veriť. Nič sa jej Prečo nestane. Prečo ste mi to nepovedali? Veď ti to hovorím teraz, Zlatko. Hovorím ti to. Len pokoj, bude to v poriadku. Nenávisť. Presne to cítim, keď ma Gabi odmieta. A čo teraz? Nepriznáte si, že je to trochu choré? Gabi je to najkrajšie, čo som kedy videl. Vieš, ako sa cítim, keď je na blízku? Vrie mi z toho krv v žilách. Ale už to nie je ten istý pocit, ako predtým. Tá krásna láska, čo som cítil, je... Tá láska... Skoro anielská. Už zo mňa pomaly mizne, Roman. Pretože ma neustále odmieta. Ja si nemyslím, že na to má nejaký dôvod. Počúvajte, Demetrio. Nemohla vás tá Gabi spoznať v dome Kamila Barča. Nedávali ste si dobrý pozor. Nie. V tej maske by ma nespoznala ani vlastná matka. Úprimne vám poviem, že ten útok bol hlúposť. Na čo sme zabili Kamila a jeho detka, keď Zarko Medina na nás aj tak zaútočil? A pozrite sa, ten starec mi skoro rozmlátil lebku. Áno. A preto je mŕtvý, nie? Vlastne mi tých dvoch deciek bolo nakoniec trochu ľúto. Nemal som s ním predsa až taký strašný problém. Ale vy ste ho chceli zabiť z hnevu. Inak to celé bolo úplne zbytočné. Nemal som s ním až taký strašný problém. Nenavrhol si jeho vraždu? Si obyčajný zbabelec. Takže... Je vôbec niekto, kto mi videl do tváre a... mohol by ma udať? Ja viem, kto. Tá tmavovlasá slečna, ktorá bola schovaná aj s deckom. Sú krásne. Si nádherná. Je vidno, že si si oddychla. A okrem toho, všetci naši zamestnanci sú z teba nadšení. Áno. Áno, señora Gabriela. Vy aj všetci vaši ľudia ste ku mne veľmi milí. Dobre. Tak prečo ten výraz? Chýba ti niečo? Povedali sme niečo zlé? Nie, nie, señora. Nič mi nechýba. Dali ste mi oveľa viac, ako som čakala. Len je mi... smutno za bračekom. Čo skoro ho uvidíš, moja drahá Sibyla. Uvidíš, že ak ho neprivedú, vezmú ťa za ním. Dobre, pôjdeme von, lebo ti chcem predstaviť jedného výnimočného človeka. Je to... Demetrio Churetel. Je to vaša rodina? A skoro. Je to človek, ktorému môžeš veriť, môžeš sa na ňo vždy spoľahnúť. Je tu Demetrio? Nie, senora, ešte sa nevrátil. Nevadí, tak sa prejdeme po záhrade, nadýchame sa vzduchu, užijeme si výhľad. A ja ti porozprávam pár našich rodinných príbehov. To znie dobre. Mm-hmm. A teraz býva v Gabrielinom dome. To si nevedel, čo? Len pár metrov od mojej izby. Ale to je vážne, Demetrio. Ak vás uvidí, tak ste skončili. Nebojíte sa? Váca, čo to je? Vzrušenie mám, oveľa radšej. Udrží ma v strehu, udrží ma v pohybe. Ale ak ma to dievča spozná... Bude koniec, nie? Sarita, máš nádhernú haciendu.
Nenapadlo ti ju ešte rozšíriť, ani? Nie, Demetrio, pravdu povediac, už teraz je to priveľa práce. Riadiť haciendu je veľká zodpovednosť. Tak sa pozri na svoju mamu. S radosťou modernizuje svoje majetky. A to je už dáma vo vyššom veku. Je sama. Mala by si urobiť to isté. Práve si to povedal, je sama. Na rozdiel od nej, ja sa starám aj o deti. A som na ne sama. To tiež nie je také ľahké. To áno, ale deti by ti mali aj pomáhať. Nie len stať sa ďalšou záťažou, nemyslíš? Ale oni nie sú záťaž, Demetrio. Vôbec nie. A ja som rada, že robia to, čo ich baví. Gabi miluje jazyky a chcela by sa stať prekladateľkou. A Andres, ako už vieš, je hudobník telom aj dušou. Áno, ale ja neviem. Na čo im tie povolania neskôr v živote budú? To, čo viem, je, že dobré riadená hacienda vynáša slušné peniaze. Ale, Demetrio, ja takto nerozmýšľam. Ja si cením osobnostnú realizáciu. Ako som povedala, nech robia, čo ich baví. Tak ako ja a... Je to v poriadku. Život nie je len o peniazoch. Ja viem. Chápem, o čom hovoríš. Ale potrebuješ niekoho, kto ti pomôže. Niekoho, kto ťa podporí. Ak už nechceš začať samotným domom, tak začni napríklad v stajniach. Prepáčte, Don Demetrio, ale čo je na stajniach zlé? To drevo je zhnité, nie? Pozrel som sa tam. Je často prerobiť. Zvláštne, pretože ich neustále obnovujeme. Poškodené drevo okamžite vymeníme za nové. Môj nápad je oveľa modernejší. Chcem vymeniť strechy, vymeniť podlahy, použiť hygienický materiál, ako napríklad oceľ. Skrátka niečo modernejšie, čistejšie. Oceľ? To by malo na zvieratá veľmi zlý vplyv. Bola by to pohroma. Kone potrebujú prírodné materiály. Drevo je nenahraditeľné. Vieš čo, Gonzalo? Nikto sa ťa nič nepýtal. V poriadku. Vrátim sa k práci, doňa Sarita. Ak budete niečo potrebovať, zavolajte. Dovidenia. V poriadku. Demetrio, vôbec nechápem, prečo si bol na Gonzala taký nepríjemný. Je to môj najlepší zamestnanec. Spolupracujeme roky. Áno, viem, ale časy sa stále menia. Treba ísť dopredu. Zmeniť myslenie. Ha? Možno aj vymeniť ľudí, ktorí sa mysľou zasekli v minulosti. A pri všetkej úcte, ale musíš urobiť inventúru. A prečo? Aby si presne vedela, čo máš. Keď budeš chcieť investovať, budeš presne vedieť, na čom si. A Sarita, chcem byť tvojou pravou rukou. Naozaj ti chcem pomáhať, ver mi trochu. Prosím. Nie je to zlé. Na to, že je to vidiecky bar, to nie je zlé. Predpokladám, že si na to niekoho najala. Ty nie si bohviaká dobrá dizajnérka. Samozrejme. Toto je Pančita Lópezová, moja kolegyňa a priateľka. Teší ma, Don Samuel Caballero. Teší ma. Takže to vy ste tá tajná komplicka, ktorá pomohla mojej žene ujsť sem. Viac ako komplicka, som jej kamarátka. Z Rosy sa poznáme už roky. To vidím. Ste dokonalá komplicka na dobrodružstva, všakže. Kamarátka. Kamarátka, ktorá ju vždy rada podporí. Pančita tiež vystupuje v našich predstaveniach. O, vidím, že na to využívaš všetkých naokolo. Nie len tvojich priateľov, ale aj tvoju vlastnú dcéru. Aj ju si zatiahla do svojich kšeftov. Prepáč mi, otec, ale mama ma do toho nenútila. Sama som jej to navrhla a ona ma prijala, keďže vidí môj talent. Dobre, to by aj mala dcérka, pretože ty si študovala tanec a choreografiu a vždy si mala vynikajúce výsledky. Aj keď som si myslel, že to robíš len ako hobby, alebo kvôli postave. Ja verím, že zo mňa môže byť profesionálka, otec. V poriadku, moja. Ničoho sa neboj. Nebudem ti brániť.
ale ver mi, v tomto prípade ťa preslávime po celom svete. Ty chceš naznačiť, že ju podporíš? Počkať, počkať, ja nenaznačujem. Keď už raz niečo slúbim, dodržím to. Ak chce byť umelkyňa, tak nech je. Ale na svetovej úrovni. Neskončí ako obyčajná tanečnica v smradľavom bare. Keď príde čas, nájdeme jej vhodnú príležitosť. No dobre, ideme. Don Samuel, len otázočka. Neplánujete pomôcť Erosi? Prosím? Nie, ja nepotrebujem jeho pomoc. Nechcem byť medzinárodne úspešná spevačka. Som šťastná, keď spievam každý večer vo svojom bare. Robím to, čo ma baví, čo je moje vášeň. Dobre ma počúvaj, Rosaria. Ty toto robiť nebudeš. Ani ako koníček, ani profesionáre. Ty si si už osud vybrala. Si moja žena, to ťa zamestná na celý zvyšok tvojho života. V slovenskom znení ďalej účinkovali František Kovár, Daniel Žulčák, Dárius Koči, Eduard Valašík, Juraj Predmerský, Lucia Vráblicová, Lenka Prokopová, Michaela Čovejová, Monika Radvániová, Andrea Somorovská, Helena Geregová, Roman Ferienčík, Ivo Gogál, Dávid Hartl, Martin Hronský a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali zvuk Juraj Solan, produkcia Rastislav Jakubek, asistentka réžie Michaela Schön, preklad Sofia Hogová, Eva Fitková, Lucia Kršková, Lubica Rajčany, dialógy Viera Remeňová, Tatiana Kulíšková, Kristýna Čáderová, Adriana Trnavská, dramaturgia Daniel Uherek, réžia slovenského znenia Anna Cicmanová. Slovenské znenie vyrobilo Sunrise Studio. Sabes quién te aprieta, baby, también quién te besa. Me tiene loco en la cabeza, atrapadita en esa mesa. Tú me miras y me desnudas. Te voy a robar pa'l cuarto y vamos a pasar, es un buen rato. Rosario Montes.